Prvý deň. Večný Bože, Tvoje milosrdenstvo je bez hraníc a Tvoje poklady dobra sú nekonečné. Tu som na kolenách pred Tvojim božským majestátom, aby som vyspieval z najväčšej hĺbky svojho srdca hymnus vďaky Tvojmu milosrdenstvu za to, koľko dobra si mi udelil pre zásluhy svojej milovanej služobníčky svätej Rity. Uznávam, Pane, že som bol nehodný Tvojich darov, ale Ty, vždy štedrý, si nehľadel na moju biedu, ale na modlitby, ktoré Ti v mojom mene predkladala svätá Rita. Svätá Rita, vznešená divotvorkyňa katolíckej cirkvi, aká veľká je moja vďačnosť voči Tebe. Nemám dostatok slov, aby som Ti vyjadril pocity svojho srdca, naozaj dojatého, za toľké dobrodenia. Aká je to pravda, že nezostane sklamaný nik, kto sa vloží pod Tvoju ochranu. Buď mi vždy naklonená, aby som bol hoden Božích milostí a Tvojej ochrany v živote i v smrti. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Rita, ktorá si bola zázračne účastná na nesmiernom umúčení nášho Pána Ježiša Krista, daj, aby som trpel ťažkosťami tohto života s odovzdanosťou a ochraňuj ma vo všetkých mojich potrebách. Amen. Svätá Rita, dôverujem v Tvoju pomoc.